Ahojte, vítam vás v dnešnej časti DM školy líčenia. V minulej sérii so Zdenkou sme si ukázali, ako sa nalíčiť na deň, aj ako sa nalíčiť na večer. A túto sériu otvárame party líčením. Čiže si dnes ukážeme líčenie, ktoré bude naozaj veľmi výrazné, bude veľmi farebné, trblietavé, jednoducho bude také, ktoré si všimnete a ktoré neprehliadnete. A zvolili sme na to práve tieto šminky. Na party líčenie budeme potrebovať následovné produkty. Čo sa týka základu, teda podkladu, budeme potrebovať make-up, korektor, púder. Na líca budeme potrebovať bronzer a lícenku. Bronzer môže byť v takýchto hnedých odtieňoch a lícenka rúžová. Očné tiene budeme potrebovať čierny a biely. Môžu byť kľudne perleťové. Ďalej budeme na líčenie očí potrebovať čiernu ceruzku, ceruzku na obočie a špirálu. Ďalej budeme potrebovať trblietavú linku. Keďže ide o party make-up, tak naozaj si môžeme dovoliť rôzne trblietky a flitre. Takisto líčenie úst môže byť veľmi výrazné v tomto prípade a my zvolíme takýto cyklamenový lesk na pery. A aby náš pohľad bol naozaj výrazný a zvodný, tak použijeme aj umelé myhalnice. Môžu byť takéto husté, budeme potrebovať určite aj nožničky, aby sme si ich mohli skrátiť. No a na záver, bez čoho by toto líčenie nešlo spraviť, sú štetce. A čo sa týka líčenia očí, budeme potrebovať malý gulatý tieňovací, hrubší gulatý tieňovací a plochý štetec. Ďalej budeme potrebovať štetec na make-up, štetec na líca a štetec na bronzer. Čo potrebujeme na naše party líčenie už vieme a poďme si predstaviť našu modelku. Ja by som rád v našej novej sérii DM školy líčenia privítal našu novú modelku. Čau, Dominika. Ahojte, ahojte. Zdenku teda vystrieda Dominika Mirgová a my si na tebe ukážeme hneď prvé líčenie a to je party líčenie. Chodíš na party? Samozrejme. No tak to bude pre teba ako stvorené a my môžeme ísť rovno na to. Takže podklad sme sa už naučili v predchádzajúcich videách so Zdenkou. Ten už máme hotový a už si ho iba zafixujeme sypkým púdrom. Aby sa nám pleť nikde neleskla, tak poriadne poprašíme tým púdrom úplne všade. Keďže party líčenie má byť výrazné a žiarivé, zvolíme tmavé čierne oči, ktoré oživíme trblietkami. Ako prvé zvolíme čiernu ceruzku a tu si nanesieme na viečko. Ceruzka by mala byť veľmi mäkká, aby sa dala rozotierať a nanesieme ju na viečko až polom oka, čiže na celú tú pohyblivú časť tú ceruzku my takto hrubo nanesieme. Vôbec nevadí, že to nebude pekné, že to bude hociaké hrbolaté, pretože my následne budeme tú ceruzku tieňovať a rozmazávať tmavým tieňom. Toto líčenie, aj keď je veľmi výrazné a tmavé a pôsobí zložito, tak naozaj je to veľmi jednoduché a rýchle líčenie a keď si osvojíte tieto triky, tak to zvládnete za pár minút. A my to vlastne oživíme tými trblietkami, ktoré oku dodajú lesklý a kovový efekt. Tak to máme nanesenú ceruzku a teraz si ju roztieňujeme tmavým čiernym tieňom. Najlepšie sa nám to bude robiť gulatým tieňovacím štetcom a celý tieň rozmažeme po pohyblivej časti viečka. Ťaháme to potom smerom von z oka, aby nám vznikli také dymové mačacie oči. Čiže naozaj tu to ťaháme smerom von. Opäť dávame pozor na to, aby sme tie prechody tu mali veľmi také plynulé, roztieňované, aby tam nevznikli veľké flaky.
Tou čiernou farbou, vlastne tým sypkým tieňom, my tú ceruzku ešte viac zafixujeme a tá ceruzka nám slúži aj ako podklad, aby nám na nej ten tieň lepšie držal. Tým dosiahneme to, že naozaj oko bude čierne, čiže bude veľmi tmavé a výrazné a tá čierna bude skutočne sytá. V podstate toto líčenie sa dá robiť s akoukoľvek farbou. Keď si zvolíte napríklad tyrkysovú ceruzku na oči, tu potom rozmažete tyrkysovým tieňom, tak vám vznikne tento istý efekt. Je to veľmi rýchle a efektné líčenie. A vôbec sa nebojte pomôcť si tým prstom, s tým sa vám bude oveľa lepšie tieňovať. Aj tie prechody potom budú viac také plynulé. Potom pri tom otvorenom oku už vidíme, keď je ten tieň, že už sme ho dali príliš veľa, naozaj, že už to tam potrebujeme stiahnuť, tak kľudne prstom to zmažeme. Keď už sa nám zdá toho veľa, že je to oko príliš tmavé, takisto budeme pokračovať aj na dolnom viečku. Vykreslíme si linku opäť čiernou ceruzkou, veľmi mäkkou. Vlastne to oko celé my orámujeme tou ceruzkou. Úplne takto nahrubo vôbec nevadí, že to bude takýmto spôsobom škaredé, pretože my to aj tak budeme rozmazávať tým tmavým čiernym tieňom. Ak sa nám zdá, že sme oči nalíčili príliš tmavo alebo že sú málo roztieňované, tak si pomôžeme práve takouto vatovou paličkou a tie prechody zjemníme a takisto aj farbu trochu stiahneme, aby nebola taká sytá. Keď už máme vytieňované oči, teda máme rozmazanú tú čiernu ceruzku aj na hornom a na dolnom viečku, tak si nakreslíme čiernu ceruzku, vlastne čiernu linku dovnútra oka na tú sliznicu. Týmto oko ešte viac tmavíme a tie oči naozaj budú také veľmi dramatické a sexy. Nezabudneme aj na vnútorný kútik. Tak a oči máme stmavené, vidíme, že ich to veľmi zvýrazní a Dominikina zelená farba očí práve teraz veľmi vynikla. Na záver si zvolíme trblietavú linku, ktorú tentokrát nenakreslíme ako linku, ale nanesieme ju na stredovú časť horného viečka a naozaj to nám spraví ten taký ako keby disco efekt a aj tie oči budú pôsobiť takým kovovým dojmom. Na záver zvýrazníme myhalnice zvýrazňujúcou a poriadne zhusťujúcou maskarou a takým istým spôsobom zvýrazníme aj tie spodné. Pri tomto líčení môžeme použiť aj umelé myhalnice, ktoré môžu byť naozaj výrazné, keďže tento party make-up si to môže dovoliť a tak povediať si to naozaj pýta. Umelé riasy si vždy najprv priložíme k oku, aby sme vedeli, akú majú mať dĺžku a tú nadbytočnú časť my vlastne odstrihneme a strihame vždy pri konci myhalníc. Keďže to party líčenie má byť naozaj veľmi výrazné, tak kľudne si tu môžeme dovoliť aj tie umelé riasy, také husté a naozaj výraznejšie. To oko naozaj bolo také dominantné. Umelé myhalnice máme nalepené, necháme ich zaschnúť a keď bude lepidlo zaschnuté, tak ich opäť nalíčime spolu s Dominikými myhalnicami. Tým sa nám vlastne myhalnice dokopy spoja, umelé tak budú dlhšie držať a bude to také kompaktnejšie a viac dramatické. Takže riasy už máme nalepené, teraz si ich zvýrazníme ešte maskarou, aby sa nám vlastne spojili vašimi svojimi vlastne riasmi, aby sa tie umelé spojili a lepšie držali. Naozaj iba tak jemne ich tam pritlačíte a zvýrazníme, namalujeme aj spodné. Úplne tie riasenky môžeme dať veľa, aby tie oči naozaj boli výrazné. Na záver už iba vyčistíme to okolie pod očami, roztieňujeme čo treba a dokreslíme obočie. Keďže oči máme nalíčené výrazne, tak kľudne aj obočie môže byť hrubšie a výraznejšie.
Už nám ostávajú iba ústa a keďže celé party líčenie je veľmi výrazné, takisto namalujeme výrazne aj pery. V tomto prípade nepoužijeme rúž, ale použijeme lesk výraznej cyklamenovej farby. Ústa už netreba konturovať ceruzkou alebo vyplňať rúžom, aby tam bol presný ten okraj, keďže k takýmto dramatickým a výrazným očiam už by to bolo veľmi tvrdé a už by to bolo príliš moc, takže v tomto prípade naozaj menej je viac a tie ústa stačí iba keď sú také rozpité, jemné a zvýraznené iba tým leskom. A super dramatický party make-up máme hotový. Takže party líčenie máme hotové. Ja dúfam, Dominika, že ideš odtiaľto na nejakú party. No, možno aj áno. A ako si spokojná s týmto líčením? No tak ja veľmi, ako odvádzaš veľmi dobrú robotu, takže ja som spokojná. Tak ja som spokojný s tebou ako s modelkou a myslím si, že toto líčenie ty aj využiješ na svojich vystúpeniach. Dnes sme si teda ukázali, ako naozaj si spravíte výrazný party make-up s dymovým líčením, s trblietkami, s umelými myhalnicami. Podrobnejšie sa budeme venovať očiam v budúcej časti. Ukážeme si, ako si ich opticky zväčšiť, opticky zmenšiť. Ukážeme si takisto, ako vyriešiť problém padnutých viečok. A ja už teraz sa na vás teším spolu s Dominikou. Uvidíme sa na budúce. Čaute.